zvony zvonia, hviezda žiari, všade radosť sveta. Narodil sa pre nás všetkých vykupiteľ sveta. Radujte sa všetci ľudia, zobuďte sa, plesajte, dnes sa nebo otvorilo, narodil sa spasiteľ. Utekajte, nemeškajte, v Betléme v jasličkách leží dieťa zavinuté v plienočkách. Rozniesieme zvesť do sveta, narodil sa Pán kráľ sveta. Hviezda viedla nás ku nemu, boli sme sa skloniť jemu. Milé dieťa, nádej naša, daj nech príchod tvoj prináša, medzi ľudí lásku čistú, nech nájdeme cestu k šťastiu. Daj nám sily, Bože milý, aby sme v pokoji žili, nech tvoj hlas vždy počujeme, s tebou v nebi sa stretneme. Aniel už dospieval slávnostné glória, matička synáčka do plienok povila. Zima mu trasie sa, chujatko v jaslička. Oslíka dých, málo hreje ho na líčkach. Počul ho pastierik, radosne utekal, ovečku doniesol, na gajdu gajdoval. Ježiško, maličký, teplá je halenka, usmej sa trošička, dám ti ju do vienka. Takže by sme vás na záver poprosiť chceli, aby ste aj na chudobnejších cez tieto Vianoce mysleli a zo pár euríčok do pokladničky v kostole vhodili. Ďakujeme.